Podstatou je stanoviť jednotný a pravidelný čas konania zasadnutia obecného zastupiteľstva tak, aby každý občan vedel, kedy bude nasledujúce obecné zastupiteľstvo bez potreby pracne hľadať a sledovať vývesku alebo internet a mohol si tak naplánovať svoju účasť na ňom, tak aby mohol aktívne vystúpiť, či už položiť otázku alebo predniesť návrh. Myslím si, že každý prvý piatok v mesiaci je ľahko zapamätateľný termín a čo sa týka, keďže bývajú vždycky prvý piatok v mesiaci aj omše prvopiatkové, prispôsobíme toto obecné zastupiteľstvo tomu, aby vlastne bolo obecné zastupiteľstvo vždycky až po omši. Čiže bude sa tam čas meniť letný, zimný. Aby mali všetci občania možnosť prísť. To znamená, o ktorej konkrétne? O 6. v zimnom čase a o 7. v letnom. Dobre. Pôjdeš na ušku? Ja. Takže na február to vychádza 6. to vychádza na február. Myslím, že 6. nemám v ruke kalendár, ale prvý piatok mesiaci. Mimoriadne bude potom 13. druhý. Bude pozvánka na to potom? Bude, samozrejme. Ďalej, stav dotácie na rekonštrukciu verejného osvetlenia. Chcela by som informovať vlastne, že obci ešte predtým bola schválená dotácia na rekonštrukciu verejného osvetlenia vo výške 242 000. Žiadosť, snažím sa teraz viac menej urobiť toto verejné osvetlenie máme v stave, ako máme, to vieme. A snažím sa túto dotáciu zachrániť, nakoľko naše verejné obstarávanie, ktoré prebehlo, bolo ešte na projekt, v ktorom bol vlastne tento projekt mal vymeniť za to verejné osvetlenie, ktoré je, malo sa tam meniť vlastne nie na LED osvetlenie, ale na staré ešte také tie sodíkové. To znamená, že obec by neušetrila, keby sa išlo podľa tohto starého projektu. Čiže som dala vypracovať teraz nový projekt na LED osvetlenie a bude vyhlásené nové verejné obstarávanie. Tým, aby sa vlastne ešte podarila zachrániť táto dotácia, muselo sa to urobiť v decembri kvôli tomu, že harmonogram prác mal byť do konca ešte tohto roka, takže som musela dať žiadosť o predĺženie tohto harmonogramu prác, tak dúfam, že sa podarí v kláštore mať LED osvetlenie, pretože tie ďalšie možnosti, ako to napríklad majú v Slovanoch, že platia to nové LED osvetlenie z ušetrených peňazí, by podľa toho, ako dopadol audit verejného osvetlenia v kláštore, nemusel byť pre kláštor možný kvôli tomu, že tam musí byť až 40% na 40% musíme ušetriť na to úspora. Áno. Tak zatiaľ som pracovala teda aj na tomto. Ďalej som podala žiadosť o dotáciu na kamerový systém. Každoročne Ministerstvo vnútra v rámci prevencie kriminality zverejňuje výzvu a je možno sa uchádzať o dotáciu v rámci prevencie kriminality. Termín pre podanie projektov bol 15.12. Projekt sme podali, len neočakávam úprimne povedané, že bude úspešný, pretože vzhľadom na to, že bolo tam málo času a aj všetky dokumenty sa nám podarilo dať dohromady až posledný deň. Ja som projekt posielala presne 18.00, ako bola pošta ešte otvorená z pošty v Martine a nemala som možnosť si ten projekt dostatočne prekontrolovať s kompetentnými, tak v ňom určite budú formálne chyby. Ale na budúci rok budeme mať pripravený projekt a verím, že ak tieto formálne chyby opravíme, budeme úspešní. Tak možno, že prižmúria oko, ale nepredpokladám veľmi. A navrhovala som v projekte 7 kamier. Neskôr, ak by sa podarilo, tak by sa možno, že mohlo žiadať aj o rozširovanie. To už uvidíme, ako sa to podarí. Ďalej, funguje už v decembri SMS rozhlas, nakoľko som ešte ale nebola starostka, tak to bolo len také odskúšané v kruhu možno pár ľudí. Komunikovala som so spoločnosť
EGAU Systems SRO, ktorá túto službu obciam poskytuje a máme teda tento systém už spustený na testovanie. Chcela som počkať na uvedenie do funkcie, takže bude treba stanoviť si kanály, respektíve okruhy tém, ktorých sa budú SMS posielať a potom už len budeme potrebovať získať telefónne čísla od občanov. Len v niektorých obciach sa to robí registráciou na webovej stránke, akurát som si není istá, či práve starší občania budú vôbec schopní sa registrovať. To znamená, že pravdepodobne budem asi navštevovať týchto občanov a každému dám samozrejme možnosť potom rozhodnúť sa pre aký kanál, keď sa to určí bližšie, tieto okruhy, čo všetko budú odoberať, pretože neodoberá sa vlastne len o tom, že príde napríklad nejaký predajca predávať pred obecný úrad alebo kultúrne akcie, ale na obecný úrad chodia informácie o tom, že budú v najbližších dňoch zlé poveternostné podmienky napríklad a rôzne ďalšie. Čiže určím okruhy a potom oboznámim tých aj občanov, aby sme našli nejaké dobré praktické riešenie. A tie obce, ktoré už majú tento systém, si ho veľmi pochvaľujú. Nejaký čas ho používajú aj v Martine a pán primátor Andrej Hrnčiar mi naň poskytol dobré referencie. Ide vlastne o efektívnu a priamo komunikáciu s občanmi pomocou krátkych textových správ. Zároveň môže slúžiť ako čiastočná náhrada obecného rozhlasu pre občanov, ktorí ho na svojej ulici nemajú. Tiež pomôže tým, ktorí sa z práce vracajú neskôr a nemajú možnosť počuť obecný rozhlas. Občan si môže zvoliť okruhy odoberaných správ podľa kategórie, ako som hovorila, napríklad hlásenie o predajných akciách v obci, správy o kultúrnych podujatiach a spoločenských podujatiach, dôležité upozornenia, najmä o plánovaných odstávkach sietí, elektrina, plyn, voda, dopravných obmedzeniach a podobne. Je to rýchly, efektívny spôsob zverejňovania dôležitých informácií, ktoré sú ako SMS zasielané na telefónne čísla zaregistrovaných občanov. Tak, tú registráciu tým starším teda s tou pomôžem. A systém pre obec nie je nákladný, to je dôležité, stojí len 25 € za mesiac bez ohľadu na počet odoslaných SMS správ. Takže si myslím, že asi nie je dôvod, prečo to neuskutočniť. Ďalej by som rada zmenila obecnú stránku. Je to jedna z prvých vecí, ktoré by som chcela urobiť, tak aby bola prehľadná a moderná. No a ja, ako som sa dneska pripravovala, tak nie všetko sa mi podarilo nájsť, takže budem rada, keď sa obecná stránka sfunkční. No a myslím, že 1. januára by sme mali mať už nového obvodného lekára. Nie. Ešte nie? Od 1. apríla. No, tak. Od 1. sa papier obdržovať. Ako sa volá? Formality. A ubezpečil nás, keď sme sa s ním bývalým pánom starostom stretli, že neplánuje zmenu rozsahu ordinačných hodín. To je dôležité. No, tak. Teraz som už skončila a otváram diskusiu. Ak teda má niekto